Alexia Klinik je zárukou toho, že keď sem raz prídete, bude vám úplne jasné, že fyzioterapeut, ktorý sa o vás stará, je kvalifikovaný, vzdelaný a určite najlepším spôsobom pripravený na to, aby ste sa mu zverili do rúk. Ale dnes s Dominikom, ktorý do tohto tímu spadá, a určite sa cíti dobre, keď som dal takéto komplimenty, ale sedí to, nie? Verím, že áno. Tak a s tebou sa budeme rozprávať o tom, ako si vybrať kvalifikovaného fyzioterapeuta. Možno, že ste pomerne ďaleko od Bratislavy, aj keď už ani vzdialenosť dnes nie je takým problémom, ale chcete mať niekoho vo svojom okolí, na blízku a práve Dominik vám poradí. Takže otázka číslo 1. Je to ozaj téma na to, aby sme sa rozprávali v zmysle tom, že hrozby sú veľké? Určite sa na Slovensku, celkovo v Bratislave pohybuje mnoho terapeutov, ktorí nemajú fyzioterapeutické vzdelanie. Možno by som ich skôr nazval nejakí naprávači alebo šarlatáni, ktorí ľuďom poskytujú služby, ktoré nie sú podľa mňa úplne overené a nie sú podložené nejakým štúdiom. Takže čo by si odporúčil ako prvý krok, ak si hľadám fyzioterapeuta? Určite by som odporúčil, aby si pacient zistil ohľadom fyzioterapeuta určité informácie, či je to vyštudovaný fyzioterapeut. Na Slovensku fyzioterapia podlieha vysokoškolskému štúdiu, kedy fyzioterapeut môže buď ukončiť štúdium bakalárskym titulom alebo magisterským titulom. Samozrejme sú ďalšie nástavby, ale nemôže byť fyzioterapeut. Nemôžeme sa nazývať fyzioterapeutom, keď nemáme ukončenú vysokú školu. Určite medzi ďalšie kritériá patrí, aké kurzy má skončené, či sa ďalej vzdeláva a určite aj roky v praxi. Takže aj metodiky si vieme overiť? Väčšina fyzioterapeutov má na svojich stránkach nejaké predstavenie o ňom a tam má popísané, aké kurzy má. Samozrejme, ten klient nevie, čo sú to za kurzy, ale väčšinou čím je ich tam viac, tým je to erudovanejší fyzioterapeut. Je to ale veľmi nebezpečné, pretože keď je to môj koníček a ja to robím ako hobby, môžeš chodiť vo voľnom čase zbíjať kvetináče z dosák, tak dobre, je krivý, tak je krivý, ale keď náhodou si povieš, že ja viem ľuďom pomôcť a môžeš fatálnym spôsobom poškodiť, tak to je trestný čin pomaly. No, to je trestný čin a títo ľudia, ktorí nie sú vzdelaní, si myslia, že je to sranda, že to môže robiť každý, spravia si nejaký kurz nejakých manipulácií, naprávania a aplikujú to na svojich klientoch. Čo napríklad individuálny prístup? Je to bonus alebo nevyhnutnosť? Možno je niekto výrečný, sympatický a práve vďaka tejto forme individuálneho prístupu získava svojich klientov. Individuálny prístup je veľmi dôležitý. Snažíme sa ho poskytovať klientom aj u nás v Alexia Klinik a ten rozhoduje. Je to vec, ktorá dokáže toho pacienta pritiahnuť a fyzioterapeuti, ktorí dokážu pristupovať k pacientovi individuálne, majú veľakrát vyhrané. Platí teda, že je veľký dôraz na vzťah a komunikáciu pacient-terapeut? To je jedna z najdôležitejších vecí, pretože ak nefunguje komunikácia a my si s tým klientom nedokážeme určité veci povedať, vysvetliť, samozrejme úprimnosť a zavádzanie klienta, respektíve nezavádzanie klienta je veľmi dôležité. Povedzme si jednu vec, že som naletel, alebo že už som nabehol, som na terapii u niekoho, kto teda nepatrí do tej kategórie erudovaných fyzioterapeutov. Aké ďalšie signály sa dajú odsledovať, na základe ktorých predsa len dostaneš a rozsvieti sa ti tá kontrolka, že pozor, že tu už nepokračujú? Určite medzi výstražné signály patrí to, že terapeut začne hneď s nejakými napravovačkami bez nejakého vyšetrenia. Terapia je bolestivá a po tej terapii sa necítime dobre a nevie nám správne vysvetliť, čo nám je, ale len nám povie, že toto vás boli, tak to tu vás napríklad popraskám, alebo toto vám spravím. Sú to predražené rôzne terapie a možno také na Slovensku najznámejšie, že nedávam ani bločík za tú terapiu. A čo pracovisko, imič predáva, alebo oko kupuje viac, takže aj tam si treba dať pozor, aby sme nechodili do nejakých
priestorov, ktoré tomu nezodpovedajú? Treba si určite odsledovať, či to spĺňa nejaké normy, či tam je umývadlo, možnosť na prezlečenie. Toto sú všetko hygienické normy, ktoré by malo spĺňať zdravotnícke zariadenie. Čiže ak je to len nejaká malá izbička, ktorá nezodpovedá týmto normám, tak môže to byť jedna z výstražných signálov. Asi by sme nemali vyzerať, keď ideme k fyzioterapeutovi ako Kolombo, že si vyberieme notesík a začneme ho vypočúvať, ale poradíš nejaké tipy, teda tie prvé kroky, ktoré keď absolvujeme a keď niekto cestou neprejde, tak je jasné, že tam nezostaneme? Najčastejšie a myslím si, že najlepšia také odporúčanie je, že aké má ten fyzioterapeut recenzie. Bez recenzií fyzioterapeut, samozrejme noví fyzioterapeuti nemajú takú kredibilitu, čiže určite recenzie, či je vzdelaný normálne s titulom, koľko má rôznych kurzov, či má nejaké certifikáty, či vôbec má nejaké kurzy a asi takto. Kontrola terapii, napríklad keď ti niekto dá 2 terapie a nekontroluje ťa, už aj to je podozrivé? Je dôležité, aby ten pacient aj videl nejaký pokrok. Ak sú to terapie bez pokroku a ja tam nechám 1000 eur, tak je to možno jeden z výstražných signálov. Poraď pacientom, na čo by rozhodne nemali zabúdať. Na záver, také, vieš, čo máš celý čas v hlave, že na toto nesmiem zabudnúť, lebo Dominik to hovoril. Neberte fyzioterapiu ako jednorazovú službu. Vyberajte si kvalifikovanú fyzioterapiu a kvalifikovaných, erudovaných fyzioterapeutov. Taktiež snažte sa cvičiť v zdravotníckych zariadeniach a v zariadeniach s vysokou kvalitou a s odborným tímom. Dominik, ďakujeme veľmi pekne, vyčerpávajúca odpoveď na záver. Ďakujem, Slavo. A teraz s chuťou znova do ďalšej práce, možno aj s vami, ktorí ste sa rozhodli prísť a využiť príležitosť, pretože je tu možnosť prvej bezplatnej konzultácie, na základe ktorej verím, že svoje kroky nasmerujete sem. Vaše problémy a starosti v Alexia Clinic zostanú a vy odídete ako človek, ktorý má jasný plán a víziu, plán tréningov a cvičenia na doma, ako sa čo najskôr dostať do optimálneho rozpoloženia a skvelej aj psychickej, aj fyzickej kondície. Alexia.sk, zistite viac, tešíme sa na ďalšie video.